Drahá rodina, keď sme poslednýkrát boli stopovať, tak nás zobrala jedna veľmi zlatá pani a mala v aute dve malé kočky, mladé baby, krasokorčuliarky, a dnes majú súťaž v meste Melhada. Spolu s týmito dvoma modelkami ich ideme povzbudiť, aby sa umiestnili čo najlepšie. Veríme, že sa z toho budú tešiť, tak ako my sa z toho tešíme už teraz. A keďže sme baby spoznali pri stope, tak tam ideme ako? Stopom! Stopom! Stopneme čas, koľko to bude trvať. 20 už začalo. Idú, títo sú mají. Poď! 10 minút nám to trvalo, kým sme stopli chalana, ktorý nás berie do Melhady. Milujem tento svet a život. Práve sme prišli a ideme hodnotiť športové výkony. Fandit hlavne, Joane. Musím povedať, čo sa mi veľmi páči, že taký malý chlapec tu prišiel a sa nehrá na telefóne, ale skladá puzzle. Videli sme mladé talenty krasokorčuliarskeho sveta. Medzi tým, ak sme si užívali teplo a pohodu, hudbu, tam vonku sa nám rozpršalo. Ideme nájsť nejakú dobrú dušu, ktorá nás vezie kávuja. Pátky do Coimbry. Tak, baví. Zapínam stopky teraz. Práve nám zatrubil chalan. Stopovali sme 4 minúty. Dúfam, že sa otočí a príde sem. No, on ide sem, fakt, more. Tak toto je masaker. V krasokorčuliarskej súťaži sme sa nakoniec presunuli ešte na veslárskú súťaž seniorov a juniorov. Tuto u nás v Coimbre. A my ako správni Češi a Slováci to tady zapijeme a komentujeme.